Čaute športovci, ak si myslíte, že na proteíne sa nedá nič vylepšiť, tak si na veľkom omyle. Vyskúšajte proteín od značky Body Nutrition s názvom Excellent a budete milo prekvapení, čo sa podarilo výrobcovi od tejto skvelej značky urobiť s týmito proteínmi. Keď sa spúšťala výroba týchto proteínov, testovali tieto ploťáky vo fitness centrách a keď vám 10 ľudí povie po ochutnaní proteínu, že je Excellent, tak už len to slovo zarezonovalo v našich hlavách a preto sa tento proteín volá Excellent. Pri výrobe tohto proteínu je použitá výlučne slovenská srvátka, čiže sme takí patrioti, podporujeme slovenský trh a vďaka tomu tento proteín nabral na svojej kvalite, na svojej hodnote. Ďalej sú tam použité čisto prírodné arómy. Nie sú tam žiadne umelé farbivá. Pri niektorých proteínoch, pri niektorých príchutiach je použité liofilizované ovocie. Je to mrazom sušené ovocie a taktiež ovocný prach z tohto ovocia. Proteíny obsahujú vysoký podiel bielkovín, dve odmerky majú až 35 gramov bielkovín, obsahujú BCAčka, obsahujú glutamín samozrejme. Je tam vynikajúca konzistencia, vynikajúca rozpustnosť a samozrejme aj zloženie je veľmi, veľmi vyvážené a vyrába sa tento proteín len v 19 príchutiach a je to preto, ako nie je problém vyrobiť aj 50 príchutí, ale na čo, keď my vám ponúkame až 340 možností, možno trošku viac. Prečo? Pretože v našej ponuke máte možnosť zakúpiť si dve ľubovoľné balenia za exkluzívnu cenu. A vy, keď si tieto balenia alebo tie proteíny dáte dokopy, tak máte až 3 príchute. Poviem príklad. Máte kilo banánu a kilo čokolády. Ráno si dáte dve odmerky banánu, máte proteín banánový. Po obede si dáte dve odmerky čokolády, máte proteín čokoládový, ale večer máte chuť na niečo špeciálne, tak si dáte odmerku banánu a odmerku čokolády a máte čokobanán proteín. Čiže naozaj je tam veľké množstvo variácií. Ja som nevidel nejakú firmu, ktorá by to ponúkala. My sme s tým prišli prví a veľmi sa nám to uchytilo aj vo fitness centrách, s ktorými spolupracuje táto značka. A tam si ľudia sami kombinujú za barom rôzne príchute a je to ďalšia pridaná hodnota pre majiteľa fitness centra, keď si klienti robia vlastné chute proteínov. Čiže takú chuť si môžete zvoliť, čo by vás v živote nenapadla, napríklad pistácia s vanilkou a môže vzniknúť z toho úplná fantázia. Takže táto ponuka je za nízku cenu a dodá vášmu telu veľa benefitov a v konečnom dôsledku budete konzumovať proteín, ktorý je vyvážený, ktorý má vysoký podiel bielkovín, to čo potrebujete športovci a hlavne vám dodá skvelý chuťový zážitok, priam excelentný. Vyskúšajte tento proteín, namixujte si príchute, aké chcete. Dnes to objednáš a zajtra to máš doma. Pokiaľ objednáš DPD kuriérom, cez paketu to ide trošku dlhšie a ak si z Prešova, príď k nám priamo do Body Nutrition, ktorý sídli v Bike Centre v Prešove a máš to v ten deň, keď si to objednal. Čaute kamoši, vidíme sa v ďalšom videu. Zdraví vás Martin, Body Nutrition a Bike Centrum Prešov. Opatrujte sa a buďte zdraví.